nasledujúcich minútach sa pohodlne usadte a užite si ich. Vítajte na našej škole. Tvorí ju 354 žiakov. Tento rok naša škola oslavuje 95. výročie jej založenia. Zakladateľom našej školy bol Ľudovít Omacheľ, ktorý 5. februára 1923 prišiel do vtedajšej Starej Ďaly dnešného Hurbanova. V škole bolo vtedy len 38 žiakov. V nasledujúcich rokoch sa škola rozrásla a úspešne rozvíjala vďaka oduševneniu jej učiteľov. Zvyšovali sa počty žiakov. Najviac bolo 766 a bolo ich v školskom roku 1985 až 86. Okolie školy sa menilo. Vytvorila sa nová bežecká dráha, doskočiská, vyasfaltovalo sa hádzanárske ihrisko, futbalové ihrisko, volejbalové ihrisko. V telocvični sa pristavila nová športová hala. Pre našich mladších spolužiakov sa vybudovalo detské ihrisko s hojdačkami a preliezačkami. Žiaci sa na našej škole aktívne venujú športu. Navštevujú aj školské záujmové športové krúžky, kde radi cvičia a hrajú loptové hry. Doteraz sme sa zúčastnili mnohých športových súťaží, ako sú basketbal, badminton, futbal, hádzaná, atletika, cešpolný beh, šach, gymnastika a plávanie. A teraz si už vychutnáte zábery, na ktorých toto všetko môžete vidieť. Veríme, že sa vám to bude páčiť. Za podporu v hlasovaní vám vopred chceme veľmi pekne poďakovať. Športu zdar!